Čau, ja som Peťo Druska a dnes si povieme a ukážeme to, ako Blaise Pascal, francúzsky matematik a teológ, zhruba v polke 17. storočia dokázal existenciu Boha pomocou teórie pravdepodobnosti. Tak, poďme na to. Blaise Pascal pomohol objaviť teóriu pravdepodobnosti na to, aby bohatým aristokratom pomohol v hazarde zarobiť ešte viac peňazí, ako zarábali dovtedy. Vďaka nemu tí bohatí aristokrati získali do rúk hazardné hry, ktoré boli ešte presnejšie spočítateľné, čo sa týka výnosnosti. No ale o tom nejdeme teraz rozprávať, ideme ukázať, ako Pascal dokazoval existenciu Boha. A prečo? Osobne sa domnívam, že Pascal to robil tak trošku možno z vypočítavosti, pretože okrem toho, že bol teológ, tak bol aj matematik. A v tom čase to vedci, okrem iných aj matematici, mali dosť nahnuté. Vieme, ako skončil napríklad Giordano Bruno. A aby sa Pascalovi nestalo toto isté, to je len moja domnienka, nie je to, nevychádza to z nejakých konkrétnych historických prameňov, ale tak si myslím, že rozvinul teóriu, pomocou ktoré ukázal, že áno, tá pravdepodobnosť a matematika nemajú nejaké zádrhely, čo sa týka spochybňovania existencie Boha, a išiel na to týmto spôsobom. Predstav si dve obálky. Máme prvú obálku, druhú obálku. Poďme ich nejakým spôsobom nazvať. Jedna obálka bude obálka A, a druhá obálka bude obálka B. A do tých obálok budú vložené peniaze. Tak. Do jednej obálky bude vložených 100 eur, povedzme do obálky A. A do obálky B bude vložených 500 eur. Pascal asi nemal eurá, skôr mal nejaké franky, fakt neviem, čo sa vtedy používalo vo Francúzsku. Ale my máme teraz eurá, tak to ukážeme na nich. No lenže ja tie peniaze nevložím tak, že priamo do tej obálky, že o tom vieš a že to ukážem na kameru. Ale ja budem hádzať mincov. Budem hádzať mincov, ktorá rozhodne, či do obálky A bude vložených 100 eur, alebo nebude. A či do obálky B bude vložených 500 eur, alebo nebude. V obálke A už je rozhodnuté. Buď tam 100 eur je, alebo tam 100 eur nie je. Obálka B. Takže v obálke B buď 500 eur je, alebo nie je. A v obálke A buď 100 eur je, alebo nie je. A teraz je otázka, na ktorú obálku si tipneš? Keď ti poviem takú vec. Keď si tipneš na konkrétnu obálku, tak získaš obsah, ktorý sa nachádza v nej. Buď 100 eur, alebo 500 eur. Čo je pre teba výhodnejšie? Z teórie pravdepodobnosti je výhodnejšie tipnúť na obálku B, pretože je polovičná šanca, keďže minca bola rozhodujúci faktor vloženia peňazí alebo nie. Polovičná šanca, že v obálke A bude 100 eur a polovičná šanca, že v obálke A nebude 100 eur, teda bude tam 0. A rovnako polovičná šanca je, že v obálke B bude 500 eur alebo polovičná šanca, že v obálke 500 eur nebude. Takže keď si tie dve možnosti spočítame, 0 eur plus 100 eur a podelíme dvomi, pretože máme dve možnosti, čo môžu nastať, tak získavame očakávanú hodnotu obálky A, to je 50 eur. A očakávaná hodnota obálky B je 0 plus 500 deleno 2 je 250 eur. Očakávaná hodnota obálky B je vyššia ako obálky A, aj za cenu, že tam tých 500 eur byť nemusí. Takže lepšie staviť na obálku B. 500 eur tam bolo.
Takže v tejto chvíli by si vyhral 500 eur a tým premosťujeme k tomu, ako Pascal týmto spôsobom ukázal, že Boh existuje. Tentokrát ale do obálok A a B nebudeme vkladať peniaze po hádzaní mincov, ale budeme vkladať, či Boh existuje alebo nie. Minca rozhodne o tom, či Boh existuje. Ak padne jedna strana, Boh existuje, ak padne druhá, neexistuje. Čisto ako myšlienkový experiment. Prvá obálka A bude znamenať, že niekto v B verí v Boha a druhá obálka B bude znamenať, že niekto v Boha neverí. Takže máme dve možnosti, ako sa človek môže rozhodnúť, aj keď svet je v skutočnosti oveľa pestrejší, čiže tu by ležalo nejaké nekonečné množstvo medzi obálok rôznych verzií viery alebo neviery. Ale zjednodušme to na tieto dva prípady. Tak poďme hádzať mincov a budeme rozhodovať, či Boh existuje alebo nie. A podľa toho vložíme jeho existenciu do obálky alebo nevložíme jednej alebo druhej. Takže obálka A. Padla jedna z možností, takže myšlienkovo tam vložíme alebo nevložíme existenciu Boha. Čo to znamená? Ak Boh neexistuje, teda máme 50% šancu, že neexistuje v tejto chvíli, tak znamená to, že máme jednu polovičnú šancu ničoty. Jedna polovica krát 0 je 0. Ak Boh existuje s 50% pravdepodobnosťou, tak máme jednu polovičnú šancu vykúpenia v nekonečne. Čiže jedna polovica krát nekonečno je hodnota tejto obálky, ak existuje. No ale očakávaná hodnota tejto obálky je, keď sčítame 0 a nekonečno a podelíme to dvomi, tak máme stále nekonečno. Čiže očakávaná hodnota obálky, ak človek veril v Boha alebo verí v Boha a Boh naozaj existuje, je nekonečno. Aj v prípade, že neexistuje. Poďme vyriešiť druhú otázku. Nevieru v Boha. Hodíme mincov a rozhodneme, či Boh existuje alebo nie. Takže minca rozhodla o tom, že s 50% pravdepodobnosťou Boh existuje a s 50% nie. A keď je človek, ktorý neverí v Boha a Boh existuje, to znamená jedna polovičná šanca, že dosahuje minus nekonečno, idem do pekla, a tým pádom jedna polovica krát minus nekonečno ako hodnota tej situácie je stále minus nekonečno. Na druhú stranu, ak neverím v Boha a on neexistuje, tak je to jedna polovičná šanca nulovej hodnoty a tým pádom jedna polovica krát 0 je stále 0. A teraz ide o tú očakávanú hodnotu oboch obálok. Tu mám priemernú hodnotu v obálke A. Nemám tretiu ruku, aby som si to podržal. Očakávaná hodnota obálky A bude 0 plus nekonečno deleno 2, čo je stále nekonečno. A očakávaná hodnota obálky B bude minus nekonečno plus 0, čo je minus nekonečno. A deleno 2 je stále minus nekonečno. Takže očakávaná hodnota obálky A nekonečno je určite viac ako očakávaná hodnota obálky B minus nekonečno. A Blaise Pascal týmto dokázal na základe teórie pravdepodobnosti, že Boh predsa musí existovať, pretože je lepšie v neho veriť v situácii, že existuje, ako v neho neveriť aj v situácii, že neexistuje. Je to síce logicky úplne nie správne formulovaná hypotéza alebo teória, ale v tom čase mu dovolovala vyhnúť sa možnože aj upáleniu za rúhanie, pretože v tom čase nula aj nekonečno boli hodnoty, ktoré cirkev nemala rada. A v prípade, že by o existencii Boha nerozhodovala minca, to znamená 50 na 50, ale že by sme mali k dispozícii aj oveľa menšiu pravdepodobnosť, že Boh existuje, ja neviem, jednak miliónu,
tak jednak miliónkrát nekonečno v prípade obálky A znamená, že dosahujeme stále nekonečno, stále to vykúpenie alebo cestu do neba. A samozrejme ten zvyšok 999 999 k 1 miliónu nulovej hodnoty, to znamená, že Boh neexistuje, je stále nula. Takže hodnota obálky sa v takom prípade vôbec nezmení. Na druhú stranu, hodnota obálky B znamená, že keď máme jednu miliontinu alebo šancu 1 k miliónu, že Boh existuje a my v neho neveríme, tak sa dostávame v podstate do úplného zatratenia, čiže 1 miliontina krát minus nekonečno je stále minus nekonečno. A keď neexistuje, je to v podstate nulová hodnota, takže aj 999 999 lomeno milión, toľko máme možností, nulovej hodnoty, čiže krát nula, je stále nula. Takže v zásade, bez ohľadu na pravdepodobnosť, z akou odhadujeme, že Boh existuje, dosahujeme v oboch prípadoch rovnakú očakávanú hodnotu. Takže tak, v žiadnom prípade sa toto nedá pokladať za naozaj dôkaz existencie alebo neexistencie Boha. Ukazuje to len na istý historický aspekt, ako si ľudia vysvetľovali isté záležitosti, ak chceli prežiť, ak sa nechceli dostať do rozporu s aktuálnym nastavením spoločnosti. A samozrejme musím podotknúť, že tento postoj a tento spôsob dokazovania v nejakom prípade nezodpovedá tomu, ako sa na svet pozerám ja osobne. Takže v tejto chvíli je to odo mňa všetko. Maj absolútne matematický deň. Čau.